Ahojte, dnes mám pre vás niečo naozaj špeciálne. Koncept, ktorý môže úplne zmeniť váš pohľad na financie a hlavne na vašu kariéru. Volá sa to Cashflow kvadrant. A ja vám ukážem, ako vám môže pomôcť dosiahnuť vaše sny. Predstavte si, že ste v hre života a máte 4 políčka, 2 na ľavej strane a 2 na pravej, na ktorých môžete stať v živote. Sú to zamestnanec, živnostník, majiteľ firmy a investor. Väčšina ľudí začína na tej ľavej strane ako zamestnanci alebo živnostníci. Ale viete čo, skutočná zábava a sloboda začína na tej pravej strane, keď sa stanete majiteľom firmy alebo investorom. Teraz si možno hovoríte, ale veď byť zamestnancom je predsa pohodlné a bezpečné. Ja vám však poviem, že to nie je cesta k vašim snom. Zamyslite sa, koľko viete zarobiť a ušetriť v každom z týchto kvadrantov. Koľko peňazí potrebujete, aby ste pokryli všetky svoje potreby a túžby. Ja som sa rozhodol opustiť korporát a začať podnikať a bolo to asi to najlepšie rozhodnutie, aké som kedy urobil. Áno, má to aj svoje výhody a nevýhody. Máte slobodu, ale máte aj zodpovednosť. Nie je to pre každého, ale tie možnosti, príležitosti, peniaze a osobnostný rast, ktoré získate, sú na nezaplatenie. Moja výzva pre vás je: prebehnite celý tento kvadrant. Začnite ako zamestnanec, ak teda musíte, ale nezastavujte sa tam. Staňte sa živnostníkom, prípadne naučte sa zručnosti a vytvorte si príjem. Potom sa posunte ďalej a staňte sa majiteľom firmy. Vytvorte svoje podnikanie, vytvorte niečo, čo vám bude zarábať peniaze, aj keď nebudete pracovať. A nakoniec staňte sa investorom. Nechajte svoje peniaze pracovať za vás. Viem, že to znie ako veľa práce, ale verte mi, stojí to za to, pretože na konci tejto cesty je tá skutočná osobná sloboda. Sloboda robiť to, čo chcete, kedy chcete a s kým chcete. Viete, aká je najdôležitejšia vec v živote? Nehrať hru, ktorú nemôžete vyhrať. Pre väčšinu z nás to znamená prestať byť zamestnancom. Jasné, práca je dôležitá, ale z dlhodobého hľadiska vás neurobí bohatý. Vytvorte si majetok, pasívny príjem a keď už máte príjem z podnikania, z majetku a z investícií, vtedy prichádza tá skutočná sloboda. Pracujete, pretože chcete, nie pretože musíte. Začnite preto plánovať tú svoju cestu cez Cashflow kvadrant už dnes a nezabudnite ma sledovať pre ďalšie tipy a triky.